Matchday ticket. Fanúšikovia Arsenalu budú v strehu, pretože v nedeľu večer, to znamená dnes, sa odohrá súboj domácich kanonierov a vlkov z Wolverhamptonu. No, tak buď múdry. 2-0-5 na domácich, 3,5 na remízu a 3,8 na hostí. No, boli roky, kedy vlastne by sa toto považovalo za tutovku. Tutovka, určite. Prešlo pár rokov a už to tutovka nie je. To sa tak Arsenal pohoršil, alebo tie týmy sa tak zlepšili? Ja myslím, že jedno s druhým. Jedno s druhým, že Arsenal sa, bohužiaľ, musíme to povedať na rovinu a ako fakt, že áno, sa pohoršil. Mm-hmm. Ja to vnímam vlastne po tom odchode toho Arsena Wengera. Mm-hmm. Ale aj tak si myslím, že neviem teda, kto robí tieto kurzy, ale 2,05 na víťazstvo Arsenalu doma proti Wolverhamptonu, to je veľmi vysoký kurz a treba to využiť. To znamená, že ja by som ho okamžite dal na tiket. Ja sa hneď je chystám. Je to čistá jednotka, ale pozor, nie je to tutovka. A s radosťou zakružkujeme kurz 2,05. Pozdravujeme našich fanúšikov z tiketu a prikláňame sa k názoru, že duel Arsenal-Wolverhampton skončí jednotkou. Matchday ticket.